A sú tu vianočné prázdniny. Na štvorke si pripravili viaceré zaujímavé aktivity, napríklad tvorivé dielne a vianočný futbal. My sme sa išli pozrieť, ako to celé prebiehalo. Čo tu dnes robíš? My robíme takéto stromčeky, ktoré sú vlastne ozdoby. Na stromček dá sa to zaviazať a na stromček sa to dá dať. Vyrábam náramky šambala a doniesla som na ukážku, že vyrábam aj venčeky, guličky, pačvorkové. Pečvorkové gule na vianočný stromček. Vymysleli sme pre našich žiakov novú techniku, kde voskovými farbami a za pomoci žehličky si spravíme pozdravy pre našich blízkych. Malujeme perníky s deťmi farebnými hmotami. Pomáhame so spolužiačkou deťom vyrobiť také záložky do knihy. Ako dlho táto práca trvá? 2 minúty, strašne krátke, rýchle to je, ľahké. Odporúčaš túto prácu deťom? Áno, je to strašne jednoduché a kreatívne, takže prečo nie? Ani nie, ale treba sa naučiť dávať si pozor so špendlíkmi, so zapalovačom. Koľko vám trvá vyrobenie takéhoto venca? Venca asi pol hodinku, šambala náramku 10 minút. No, mne tak zhruba pol hodinu na jednu, kto nie je menej zručnejší alebo sa len učí, tak určite dlhšie. Ako dlho ste sa túto prácu vyučila? No, ja už som ich spravila minimálne 200, takže ťažko povedať. Není to vôbec náročné ani na čas, ani na zručnosť, takže to zvládnu určite naši všetci žiaci. Ako ste to vymysleli? Tento nápad sme čerpali z knihy pre šikovných majstrov. Čo si myslíte, čo je na tejto práce najkrajšie? Neviem, čo je najkrajšie, ale je to také netradičné. Nie, stačí mať trošku fantázie a chcieť sa hrať. Páči sa táto aktivita deťom? Vyzerá to, že áno, zatiaľ majú záujem a chodia si malovať perníky aj 2, 3. Venujete sa tejto práce profesionálne? Nie, to robím len doma s deťmi rada. A tak náročná určite nie, keď tým deťom pomôžeme, tak to vždycky zvládnu. Nie je to náročné. Je to kreatívne? Určite áno, myslím si, že áno. Páči sa ti tu dnes? Aha, áno. Čo najviac? Ako som si vyrobila záložku a toto. Čo si už vyskúšal z ponúkaných remesiel? Zatiaľ som sem ešte prišiel, ešte som si to len tu obzrel, že sa tu dá rôzne veci vyrábať. Robím tohto snehuliaka teraz a robila som si záložku. Čo sa ti najviac páči? Zatiaľ sa mi najviac páči toto vyrobenie snehuliaka. Kto pripravoval túto akciu? Túto akciu sme sa rozhodli s vedením školy zrealizovať v tento posledný deň pred prázdninami. O čom je dnešný projekt? Dnešný projekt je v spolupráci s Kompraxom, ktorý vlastne sme dostali finančné prostriedky na to, aby sme spravili pre deti niečo užitočné a rozhodli sme sa vlastne spraviť taký kvázi maratón tanečný, lebo tanec spája, tak aby sa deti trošku aj rozveselili pred prázdninami a samozrejme dostanú aj nejakú malú odmenu za to, že boli takýto úspešní. Minulé roky tu bola Vianočná burza, prečo nastala táto zmena? Mysleli sme si, že už predávania darčekov v podobe starých hračiek bolo dosť a rozhodli sme sa pre nejaké tvorivejšie aktivity pre našich žiakov. Ako dlho trvala príprava tohto projektu? To trval trošku dlhšie, nakoľko sme museli napísať tento projekt, potom sa musel schváliť a keď sme dostali finančné prostriedky, tak vlastne sme to organizovali zhruba také 2 mesiace. Ako sa ti tu dnes páči? Je to tu fajn, dá sa tu aj tancovať. Aká akcia sa tu dnes organizovala? Bol to tzv. Vianočný turnaj fotbalový, medzi triedami tzv. Ročníkový turnaj. Koľký ročník tohto turnaja sa tu dnes organizoval? Už po sebe tretíkrát to organizujeme na našej škole. Chcete pokračovať v tejto tradícii aj v ďalších rokoch? Áno, určite, však deti neskutočné nadšenie. Dneska tam bolo skoro 90 účastníkov a to niečo svedčí o niečom. Ste spokojní s výsledkami? Deti musia byť spokojní s výsledkami. Ja osobne som našiel pár talentov a prekvapilo ma, že vôbec nie je rozdiel medzi napríklad 5-takmi a 9-takmi, ktorí sa venujú fotbalu alebo majú radi ten fotbal. A to znamená, že vlastne tam nevidím rozdielu medzi veľkým alebo malým. To znamená, že všetci ho majú radi ten šport a preto ja si myslím, že treba rozvíjať tie športy, ktoré momentálne idú. Zo 4. základnej školy Juraj Námešný, Televízia 4.